Kasínovú hru European Roulette Gold majú na svedomí páni zo spoločnosti Microgaming. Spadá do Gold Series, ktorá zahŕňa okrem rulety aj ďalšie hry, ako European Blackjack Gold, Double Exposure Blackjack Gold alebo Baccarat Gold. Cieľom tejto vylepšenej série je, aby oslovila a najmä vyhovovala hráčom obľubujúcim sofistikovanejšie online kasínové hry. Pri prvom kontakte s ruletou European Roulette Gold v online kasíne Etipos.sk nás okamžite prepadol pocit, ako by sme naživo zasadli hraciemu plátnu s kolesom. Prepracovaný grafický vizuál nás rýchlo vtiahol do víru hrania a po niekoľkých hodinách sme si uvedomili, aký dlhý čas sme pri tejto rulete strávili. Ako už samotný názov rulety napovedá, ide o ruletu s európskymi pravidlami. To znamená, že na hracom plátne a kolese sa nachádza 37 políčok, teda 0 a ďalších 36 čísiel. Na rozdiel od tej americkej rulety, kde je dvojitá nula, je hodnota RTP pre európsku ruletu vyššia, a to celých 97,3%. Uzatváranie stávok je veľmi jednoduché. Vyberiete si hodnotu žetónu a umiestnite ho na vnútornú alebo vonkajšiu stávku. Usporiadanie je jednoduché a veľmi prehľadné, čo umožňuje plynulý priebeh hry. Pri voľbe stávky môžete použiť režim regulár alebo expert. V prvom prípade ide o klasiku, pričom na hracom plátne nechýba obľúbený racetrack z Les Voix du Zero, Tierce du Cylindre a Les Orphelins. Ďalšie možnosti stávok nájdete v režime Expert, takže ak chcete staviť napríklad na Red Splits, Black Splits alebo Finale and Plan, musíte kliknúť na režim Expert, potom kliknúť na Callbacks a vybrať si. Unikátnou vlastnosťou European Roulette Gold je, že si môžete ľubovoľne navoliť až 8 rozložení stávok. Kliknete na Expert režim a následne vyberiete Edit Layout. V novej obrazovke si do detailu rozložíte žetóny na hracom plátne. Týchto maximálne 8 zvolených rozložení môžete kedykoľvek počas hry aktivovať či vymeniť. Potešila nás aj zakomponovaná funkcia Ribet, ktorú sme dosť často využívali. Vývojári mysleli aj na to, aby hráč nemusel vyklikávať každé jedno zatočenie kolesom. Nastaviť si môžete automatickú hru Autoplay. Je už len na vás, či sa automat zastaví pri vami stanovenom počte hier alebo po prekročení niektorého vyplneného limitu. Dokonca sa dá nastaviť aj dĺžka intervalu medzi jednotlivými zatočeniami. Ak máte radi štatistiky, prídete si na svoje. V hornej časti obrazovky vpravo vidíte prehľad horúcich a studených čísiel. Pri poličku, kde si prepínate režimy hry, sa nachádza symbol percenta. Po jeho zakliknutí uvidíte podrobnejšie štatistiky o samotnej hre. Celkový hrací čas, najvyššie výhry či percentuálne výsledky vnútorných a vonkajších stávok. Online kasinovú hru European Roulette Gold sme vám síce dopodrobne opísali, no aj my veľmi dobre vieme, že najlepšie je si samotnú hru osobne vyskúšať. Pokiaľ v kasíne sem tam otočíte nejaké to euríčko, určite si zahrajte práve túto verziu rulety. Ak máte tesne pred výplatou, môžete si v Etipos kasíne vyskúšať rôzne rulety aj úplne zadarmo.